Dámy a páni, už od leta som na týchto tlačových konferenciách pomerne často hovoril, najmä po kauze Bašternák, že protiúder príde pomerne rýchlo a budú pomerne intenzívne snahy kriminalizovať opozíciu. Aj keď ja už v opozícii nie som, tak týka sa to samozrejme, že aj mojej osoby, ale v tomto prípade aj pána kolegu, pána poslanca Grendela. Žijeme dnes v krajine, kde oligarchovia a kriminálnici, kriminálne závadové osoby, vedia ovplyvňovať orgány činné v trestnom konaní tak, aby sa niektoré kauzy zametali pod koberec a iné, aby sa vznášali fiktívne obvinenia. Dnes žijeme v takejto krajine, kde oligarchovia a mafiáni si vedia zabezpečiť zametenie veci pod koberec, ale aj vznesenie obvinenia. Pred 4 rokmi boli podané 2 trestné oznámenia, ktoré sa týkali môjho pôsobenia na ministerstve vnútra a vyšetrovania kauzy Gorila. Bolo to koncom roku 2012. Jedno podávala finančná skupina Penta a druhé podával Marian Kočner. Týkali sa viacerých vecí, týkali sa najmä toho, že som zriadil vyšetrovací tím na vyšetrovanie Gorily. NAKA začala v tej veci trestné konania pod 2 spisovými značkami. A dokonca, ako som to už vtedy povedal, bolo to s takými zvláštnymi frázami osoba vystupujúca ako minister vnútra. Ako keby nebolo zrejmé, kto v tom čase, v roku 2012, keď sa Gorila začala vyšetrovať, bol ministrom vnútra. Ja som bol ministrom vnútra. Ak polícia mala podozrenie, že som prekročil svoje kompetencie, mala mi vzniesť obvinenie. Teraz, po 4 rokoch, z informácií, ktoré mám z médií, mne ani kolegovi Grendelovi nebolo nič doručené do dnešného dňa. Nám vznesli obvinenie pre jednu časť trestného stíhania, týkajúcu sa pravdepodobne trestného oznámenia, ktoré podal Marian Kočner. Týka sa to Privatbanky a podozrenia, že nenahlasovala neobvyklé finančné operácie. Poviem vám možno len pár dátumov, aby bolo zrejme, s akými fiktívnymi dokumentami NAKA pravdepodobne pracuje. Dňa 3.4.2016 kriminálne závadová osoba Marian Kočner vypísal odmenu 100 000 eur, ak niekto prinesie informáciu akéhokoľvek charakteru proti mne. Dňa 14.4.2016 informácie, ktoré mám od polície, Marian Kočner doručuje na NAKU e-maily, predpokladám zmanipulované e-maily, pána poslanca Grendela spred 4 rokov. Dňa 4.5.2016, 4 roky po skutku, príde na výsluch bývalá novinárka pani Mikolášiková, ktorá si zrazu spomenie, že na pracovných hraňajkách s novinármi sme mali hovoriť aj o neobvyklých obchodných prevodoch, finančných prevodoch pána Kočnera. Následne je predvolaný ďalší novinár na výsluch, ktorému pred výsluchom volá pán Kočner, aby vedel, že ide na výsluch. Oznamuje mu, že bude predvolaný a že bude v danej veci vypočutý. Kto v tejto krajine riadi orgány činné v trestnom konaní? Kriminálne závadové osoby, oligarchovia, mafiáni, alebo reálne ľudia, ktorí by ich riadiť mali? V prospech koho konajú niektorí vyšetrovatelia a prokurátori v týchto kauzách? Ak sa ma opýtate, kto je v tejto veci dozorujúci prokurátor, tak z informácií, ktoré mám, je to Bystrík Palovič z okresnej prokuratúry Bratislava 1. Ako je možné, že kriminálne závadové osoby si vedia vybrať svojich vyšetrovateľov, svojich prokurátorov a manipulovať prípady a kauzy tak, ako sa im to hodí? Ako je možné, že ľudia ako Kočner, Bašternák a ďalší menší alebo väčší oligarchovia dnes ovládajú časť slovenskej polície a časť slovenskej prokuratúry? K meritu veci poviem len jednu vec. Vo veci mojej tlačovej konferencie, ktorá sa týkala Privatbanky a podozrenia z toho, že neboli ohlásené neobvyklé obchodné operácie, ktoré mali byť ohlásené podľa zákona o boji proti praniu špinavých peňazí, som bol žalovaný Privatbankou civilným súdom. Na prvom stupni
som tento súd vyhral a civilný súd prišiel k záveru, citujem. V konaní nebola preukázaná nepravdivosť vyjadrení a prednesov ministra vnútra Slovenskej republiky na predmetnej tlačovej besede. Vyjadrenia mali skutkový základ a boli interpretáciou výsledkov druhej kontroly spravodajskej jednotky finančnej polície. Toľko rozsudok okresného súdu. Takže ten môj záver je, týmto nič nezačína, ani nič nekončí. Myslím, že sa máme ešte na čo žiaľ tešiť. Myslím si, že predstavitelia vládnej koalície prišli k záveru, že teraz ide o to, kto z koho. Ide o to, kto z koho. A budú sa snažiť akýmkoľvek spôsobom zneužiť orgány činné trestnom konaní tak, aby sa vyhli svojej zodpovednosti za činy, ktoré v posledných rokoch napáchali a stále páchajú. Tie hranice sa stále prekračujú a ja som nehovoril náhodou, že sa vraciame do doby mečiarizmu. Kedy boli, ako pri prokurátorovi Špírkovi, tak aj teraz brutálnym spôsobom zneužívané orgány polície a časť orgánov prokuratúry. A ja som presvedčený o jednej veci. Ja som mimo politiky, a keď ste sa ma pýtali na tlačovej konferencii pred mesiacom, či sa plánujem vrátiť, vôbec o tom neuvažujem. Ale som presvedčený, že aj keď sa nevrátim, tak na Slovensku po týchto krokoch, ktoré sa dejú každým jedným dňom, vznikne sila, ktorá od oligarchov a mafiánov a kriminálne závadových osôb vráti moc späť do rúk ľuďom tejto krajiny. Dámy a páni, ako už pán bývalý poslanec spomenul, nám zatiaľ nebolo doručené uznesenie a o údajnom vznesení obvinenia sme sa dozvedeli dnes z médií. Veľmi ma dojalo vyjadrenie policajného prezídia, kde sa hovorca vyjadril, že budem ho parafrázovať vzhľadom na prebiehajúce procesné úkony v rámci prípravného konania, sa k tejto veci nebudú vyjadrovať. Veľmi dojemné bolo aj vyjadrenie krajskej a okresnej prokuratúry, že o ničom nevedia. Tak keď nám nebolo doručené obvinenie, a my sme sa to dozvedeli z médií, tak od koho to asi médiá vedia? Od nás asi ťažko. Buď z prokuratúry, alebo z polície. A v tejto súvislosti by som si dovolil jeden citát z mimoriadnej schôdze Národnej rady, kde sme odvolávali premiéra Fica 23. septembra tohto roka. Citujem. Ja len konštatujem, že viacerí predstavitelia opozície dnes čelia vážnym podozreniam zo spáchania trestnej činnosti. Je zaujímavé, že aj pán predseda vlády veľmi presne vie, ktorí predstavitelia opozície, z akých trestných činov, sú dnes veľmi vážne podozriví. Takže v koho záujme tu unikajú informácie z prezídia policajného zboru alebo z prokuratúry? Kto tie informácie púšťa? Páni, nerobte z nás hlupákov. Nech sa páči. Pane Fčista, kauza siaha ešte do roku 2012, ak sa nemýlim, tak chcem sa spýtať to načasovanie, že to teraz dostáva sa na svetlo, ako to vnímate? Pozrite, nechcem špekulovať. Ja si myslím, že vládnej koalícii teče do topánok a myslím si, že naozaj vedia, že dneska to je boj kto z koho. Že pokiaľ nás akýmkoľvek aj čo najšpinavším spôsobom nezničia, tak v nejakom okamihu budú musieť niesť za svoje nie politické vyjadrenia, ale ekonomické delikty, trestnú zodpovednosť. A druhá rovina je možno osobná. Oni rozmýšľajú spôsobom, že podľa seba súdim teba. Ja som sa pred mesiacom vzdal poslaneckého mandátu, lebo som to tak cítil. A cítil som aj to a cítim dodnes, že možno do politiky sa už nikdy nevrátim. Ja v tomto okamihu neviem. Ale oni sa toho boja.
Oni si dokonca možno mysleli, že som to urobil ako nejaký strategický ťah, aby som sa vrátil ešte silnejší. A preto majú pocit, že v čase a situácii, keď som vo veľmi zložitej situácii, po tragickej nehode, majú pár mesiacov, aby ma zlikvidovali úplne. Moja reakcia na to je, že napriek ťažkej situácii, aj psychické, ktoré sa stále ja nachádzam, mám pevné nervy a nie som ľakavý typ. Takže ak s týmto kalkulujú, že využijú túto pre mňa ťažkú a tragickú situáciu, tak by mali uvažovať ešte raz. Ja by som sa chcel spýtať, ja tomu celkom totiž to nerozumiem. Ja si pamätám tú tlačovku ešte v tom roku 2012. Odzneli výroky, ktoré odzneli. Sme teraz ďalej o skoro o 5 rokov. Oficiálne stanovisko polície je, to čo povedal Gábor, že vlastne zatiaľ nie je to obvinenie. Mňa by zaujímalo, odkiaľ okrem médií vy viete, že ste teda obvinení oficiálne, keď teda rozhodnutie uznesenie vám nebolo doručené. Druhá vec, ja som sa pýtal dnes Mariana Kočnera na to, či podával on vtedy trestné oznámenie. On dnešné informácie označil za hoax a hovorí o tom, že on trestné oznámenie vtedy nepodával. Čiže ja tomu teraz celkom dobre nerozumiem. Či iba reagujete na nejaké mediálne veci, ktoré prebrali viaceré médiá na základe zdrojov niektorých novinárov, alebo máte svoje vlastné zdroje a viete o tom, že teda to uznesenie vám príde zajtra, pozajtra? No, vychádzate z premisy, že to, čo vám povedal Marian Kočner, je pravda. A to je podľa mňa dosť slá premisa. Ja by som jemu neveril ani to, ako sa volá. Neveril. Trestné oznámenie podával Marian Kočner a na základe neho bolo vedené trestné stíhanie pod ČVS PPZ 615 NKA FPST 2012. Trestné oznámenie podané Marianom Kočnerom. Vo veci opakovane vypovedal, dokonca aj jeho rodiny príslušníci. OK. A ako viete teda, že ste obvinení? Čítal som to dnes všade. A informácie mám aj z policajných kruhov, že to obvinenie bolo vznesené. Ešte raz, ja som potom nepátral a považujem za tiež svojský spôsob fungovania polície a možno prokuratúry, že púšťajú informácie do médií skôr, ako čokoľvek doručia. Teraz tá informácia o tom, že sa to pripravuje, ja už som mal dávnejšie. To je pravda. A mal som ju aj preto, že na Slovensku, zaplať pán Boh za to, je ešte pomerne veľa čestných vyšetrovateľov, prokurátorov, aj policajtov, ktorým sa priečia tieto svinstva, ktoré predvádza dnešná garnitúra a jej oligarchovia. A ja by som to predsa len doplnil, aby nedošlo k nejakej dezinterpretácii. Hovorca policajného prezídia nehovorí, že nebolo vznesené obvinenie. On iba povedal, že vzhľadom na prebiehajúce procesné úkony v rámci prípravného konania to nebude komentovať. No ale ani nepovedal ani, že bolo vznesené to obvinenie. Ak... No. Okay. A ak by nebolo vznesené, asi by to poprel. Okay. Televízia Markýza, chcem sa opýtať, čo hovoríte na to, k tomu meritu veci, teda k tomu samotnému obvineniu, o čom to teda má byť? Prekročili ste, neprekročili ste, čo o tom hovoríte? No, ja som vám ocitoval z civilného súdu, do žaloby na ochranu osobnosti, ako moju tlačovú konferenciu vyhodnotil civilný súd. Boli to pravdivé informácie, mal som ich oprávnenie a oprávnenie som o nich informoval. Ocitujem to pre istotu ešte raz. V konaní nebola preukázaná nepravdivosť vyjadrení a prednesov ministra vnútra na predmetnej tlačovej besede toho 4.3.2012. Vyjadrenia mali skutkový základ a boli interpretáciou výsledkov druhej kontroly spravodajskej jednotky finančnej polície. Bodka. Žaloba zamietnutá. Ak na základe tohoto niekto vznáša obvinenie pre trestný čin, neviem ešte v tomto okamihu aký, tak to považujem za čistú šikanu a čisté svinstvo. A sa vraciam znovu k tomu, čo som povedal. V akej krajine žijeme, keď ľudia ako Kočner alebo Bašternák, prenajímatelia a susedia Roberta Fica rozhodujú o tom, čo pôjde dostratená a kto bude obvinený. Dobrý deň, Tadík Tajser. Prosím vás, chcem sa opýtať, vy ste čítali uznesenie o začiatí trestného stíhania v tejto veci a ak áno, akého trestného činu sa
týkalo toto uznesenie? To ste tu citovali pred chvíľočkou nejaké konkrétne číslo. To sa týkalo zneužívania právomoci verejného činiteľa, ohrozovania bankového tajomstva, ohovárania. Ďakujem. V čase pred 4 rokmi boli to dve trestné oznámenia. Ak si budete mať tú námahu si to pozrieť, moje vyjadrenia vtedy, bolo to niekedy koncom roku 2012, alebo na prelome rokov, tak som vtedy povedal veľmi jednoznačne. Ak som tým, že som nariadil vyšetrovanie Gorily, spáchal nejaký trestný čin, tak mi mali hneď vzniesť obvinenie. Lebo osoba vystupujúca ako minister vnútra, čo bolo napísané v uznesení, to nebol neznámy páchateľ, to som bol ja v tom čase. Čiže to bolo úplne evidentné. Ak to bolo naozaj trestné. A paradoxom doby dnešnej je, že nikoho nestíhame z podozrivých v kauze Gorila, ale stíhame tých, ktorí kauze Gorila chceli vyšetriť. A výroková časť toho uznesenia, prosím vás, sa týkala, že ste poskytli nejaké informácie, ktoré ste nemali poskytnúť, alebo priamo toho, že ste zriadili ten vyšetrovací tím, alebo čo bolo vlastne bolo v tej výrokovej časti toho veľa, uznesenia? Veľa parciálnych skutkov, nemám povedať presne, ktoré to boli. Ďakujem pekne. Monika Todová, Denník, ja sa chcem spýtať, vy si myslíte, že to obvinenie súvisí s finančnou skupinou Penta? Informácie, ktoré mám, sú iné, že súvisí s Marianom Kočnerom. A to sú informácie, ktoré predpokladám máte aj vy. Keď hovoríte o tom, že sa nestíhajú ľudia podozriví v Gorile, ale stíhajú sa ľudia, ktorí nariadili vlastne vyšetrovanie Gorily, ten prípad sa má týkať práve PrivatBanky, to je banka, ktorú vlastne finančná skupina Penta a ktorá minulý týždeň podľa denníka SME požičala Marianovi Kočnerovi 1 000 000 eur. Vy tam vidíte nejaký súvis? Ja by som si počkal na doručenie uznesenia. Ja som preto dneska aj dosť všeobecne hovoril, pretože nikto z nás. Možno niekto už má to uznesenie, ale ja ho nemám, nemá ho ani pán poslanec Grendel. Takže ja by som v tomto bol zdržanlivý a počkal by som si na doručenie uznesenia. Ale ten záver platí. Ten záver platí. V kauze Gorila nie je nikto stíhaný. Pravdepodobne po dnešnom dni sú stíhaní ľudia, ktorí chceli Gorilu vyšetriť. Aj to je o tom, v akom štáte žijeme. A už možno ešte tej Gorile, že dnes práve v denníku N medializovali informáciu, že šéf vyšetrovateľov odchádza. Ako to komentujete? Ja sa, odkedy som odišiel z politiky, nechcem moc vrácať naspäť aspoň, ale neprekvapuje ma to. Neprekvapuje ma to. Od zmeny vlády v roku 2012 bolo vyšetrovanie Gorily skôr blokované. A preto ma rozhodnutie šéfa vyšetrovacieho týmu, ktorého som ešte ja do funkcie menoval, neprekvapuje. A je mi to ľúto. Je mi ľúto, že z polície odchádzajú čestní vyšetrovatelia. Je mi ľúto, že na prokuratúre sú šikanovaní aj nezmyselnými trestnými stíhaniami čestní prokurátori, ako bol prokurátor Špirko. A tá doba sa musí zmeniť. Možno to dnes, možno po dnešku to vyzerá tak, že Frodo ešte je ďaleko od hory osudu, ale to tak nemusí byť navždy. Ďakujem veľmi pekne.